Prvnež odznejú otázky, tak ja si dovolím jednu otázku položiť na úvod do diskusie. No, aká je budúcnosť útvaru, ktorý by som tak intuitívne pomenoval podľa tvojho názoru, aká je budúcnosť útvaru Spojené štáty európske? No, ja vám neviem povedať priamo ako odpoveď na takúto ťažkú. Faktom je, že všetci sa zhodnú na tom, že a to je naozaj všetci, de facto, že riešenie, ak chcete mať euro, menu, ak to zoberiete za východisko, ktoré si treba udržať aj z hľadiska globálnej súťaže s inými globálnymi regionálnymi ako celkami, hej, tak potom nemôžete mať jednotnú menu bez jednotnej fiškálnej politiky. Nemôžete mať jednotnú menu bez aspoň ako takej daňovej harmonizácie. Pretože tento koncept práve viedol k tomu, že vznikla veľmi jednoduchá súťaž medzi štátmi ako v Európskej únii, o ktorej veľmi ťažkým slovníkom naozaj môžete čítať v ústave Európy svoje. Hej. Jednoducho, že štáty si začali konkurovať v rámci jednotnej meny cenami, dostupnosťou práce, hej. A využívali na to práve ako daňové politiky a mzdové politiky. No a ako náhle také niečo sa stane, hej, tak tí silnejší budú silnejší a tí slabší budú ešte slabší, ale to 1 euro nebude východiskovou spoločnou menou pre tieto krajiny. Čiže zhoda je na tom, že ak euro, tak potom musí dôjsť procesu zdania sa časti národných kompetencií. Otázka je, že ako to urobíte. Dokonca myslím, že Barroso bol teraz vo svojej januárovej reči z iných, než by som povedal, habermasovských dôvodov. Hovoril o federalizácii Európy, o bankovej únii, o bankových ako dozoroch a o dlhovej službe spoločnej, ktorá vylúčila za štáty ostatných krajín. Ale aj to je znak toho, že tá vrodená chyba Maastrichtu, že zaviesť menu bez spoločnej politickej regulačnej agendy, je uznaná ako konštrukčná chyba, ktorá čiste euroskeptik alebo eurooptimista pred vás stavia tú istú otázku, ako naštartovať proces transnacionálnej politickej agendy v dnešnej Európskej únii. A je to ešte raz... Robia to dnes premiéry jednotlivých krajín, čiže premiéry jednotlivých národných štátov. Tak možno by bolo aj zaujímavé počuť od nich, že prečo by mali sa jednotlivé národné štáty zdať takéto suverenity. Ale tá logika veci nepustí. Čiže to je tá najvážnejšia dilema, ktorá tu je. Že euro vyžaduje zdanie sa časti národnej suverenity. Otázka je v akej podobe, v akom čase a v akej rýchlosti. Či to budú Spojené štáty... keď sa dívate po celej európskej mape a predstaviť si, že sme najprv hlavne Európania a potom iní, nie som si istý, že či sa ten republikánsky princíp sebaurčenia dá vyzmizikovať z hľadiska európskych dejín a skôr sa prikláňam k tým, ktorí sú skeptickí k takej priamej federalizácii Európy. Ak si všimnite, že koľko je tu problémov, že treba vyrovnávať ekonomické prostredie, teda, že povedzme, požiadavka škrtať mzdy v čase krízy, môže byť spätne povedaná, dvíhajte mzdy v čase krízy, keď prosperujete. Ale to sa nedialo v Európe, že tí, ktorí exportovali a mali veľké plusy, nemali ako progresívnu mzdovú politiku. Čiže už si myslím, keby sa k týmto ako takýmto minimálnym opatreniam analytici jednej nemeckej odborárskej centrály navrhujú inflácia plus hospodársky rast. To by sa malo by sa odrážať v mzde. A to by sa mohlo stať ako európskym štandardom. Že nie je možné rast bez mzdy, lebo to spôsobuje to, že inde tej mzdy je ešte menej. Čiže transnacionalizácia európskej agendy, to je program dňa, teraz bude 23 veľmi vážny bruselský summit o bankovej únii, veľmi vážny, lebo tam sa vlastne má prvýkrát dostať transnacionálna politická agenda nad ekonomický sektor pod kontrolu, čiže dozor ako európskych bank. A myslím si, že to je presne ten krok, ktorý ide týmto smerom, ale všimnite si, koľko ešte ďalších tu chýba. Nech sa páči. 1, 2.
Máme prvé dva diskusné príspevky. Profesor Haluška. Takú otázku, ktorú som trošku prišiel pozdyšie. Z toho, čo ste hovorili, treba vyrozumieť, že Habermas trošičku sa priznáva, že sa v svojich východiskových tézach, ktoré opakoval a často dôrazňoval, že sa trošku mýlil, pretože tá jeho téza o tom, tak je to jeho, že chudoba požiera demokraciu. Tu som jeho práca minulých nikde nepočul. Možno, že som nedostatočne čítal. No tak to ste ma prekvapil, pretože v teórii komunikačného, ja nechcem teraz seminár o Habermasovi, mne skôr išlo to... Nečítal som všetko, tak stačí krátka odpoveď, ja som ekonomista. 4 druhy základných ústavných práv rozlišuje Habermas. Tie prvé sú tie politické účastné práva, to sú liberálne práva, potom je právo na spravodlivý súd, ale potom máte sociálne práva. Dokonca... Nie, ale tá formulácia, že demokracia, že chudoba požiera demokraciu, chcete povedať, že takto jednoznačne to formuloval svoj minulý práca? Čo povedal, to je obecný kec. Viete, ale, pardon. Ja len chcem k tomu prísť. Určite. Že ak je niekto... Ekonómovia sveta už dávno tomuto prišli. Viete, kto ináč povedal tú tézu chudoba požiera demokraciu? Najnovší kanclerský kandidát Per Steinbrück jeden z posledných komentárov Zeitu. Čiže v tomto prostredí to nie je žiadna raritná formulácia. Proste tá otázka sociálnych práv. A podľa Habermasa dokonca škandálom moderného kapitalizmu, že nechal dlhy privátneho sektora zaplatiť daňovými poplatníkmi, teda jednoduchými ľuďmi. A on to považuje za prvý rozkol medzi životným svetom a systémovou podobou politiky, ktorá tu je. To znamená, že sa niečo stráca. Stráca sa dôvera občanov systém a systém začína ísť proti záujmu občanov. To máte explicitne napísané. Tak, jak u Nordhausa, u toho, jak sa volá ten, čo robil v 14. storočí tie vízie. Nostradamus. Nostradamus tiež. Jeho tézy môžeme všelijak vykladať. No dobre, poviem to ináč. Ale nechajte ma hovoriť, tak neskáčem do reči. Chcem len povedať, že ľavicoví ekonómovia sveta túto vec dávno konštatovali a my, ktorí sme študovali seriózne Marxa, musíme povedať, že to už starý Charlie Marx jednoznačne povedal, že tieto veci, lebo sa dlho diskutovalo o tom, že je potrebné rozvíjať demokraciu a všetko sa vyrieši. Chcem ale povedať veľmi závažnú vec. Aj vy, aj politici dnes, euroskeptici, všetci, neviem z jakého dôvodu, si osvojili tézu, že eurozóna mala základnú chybu, že nevyriešila rozdiely. Ja neviem, nakoľko autori týchto téz poznajú rozdiely, ktoré existujú v súčasných Spojených štátoch amerických. Kto si pocestoval po Spojených štátoch amerických, videl super priepastné rozdiely medzi teritoriami a majú najväčšie rozdiely v príjmoch a v bohatstve. A im to funguje a nám tie rozdiely vadia. Problém nie je to. Problém je podľa mňa v tom, že ako vyrovnáva rozdiely krajina, ktorá nie je v Európskej únii, ktorá nie je v eurozóne. Ako ich vyrovnáva? Robí jednoduchú vec, devalvuje svoju menu, keď sa dostane do problému. A čo je devalvácia? To je mocnými bankármi dohodnuté kruté ochudobnenie ľudí jedného štátu. Lebo keď devalujú o 20%, všetky majetky, ktoré v tomto štáte majú voči ostatným majetkom o 20% idú dole. Všetky príjmy idú o 20% dole, čiže majú dve šance. Uzavrieť sa a žiť len zo svojho, a keď ostať otvorený, tak žiť
ako o 20% schudobnených bezdomovec. Toto sa vôbec to nie je alternatíva riešenia, pretože zrušenie jednotnej meny nevyrieši problém chudoby, nevyrieši problém pauperizácie strednej vrstvy, pretože kto pri devalvácii najviac dopadne, ten, kto nejaké peniaze ešte má. Tí, čo nemajú nič, tak títo nejak s tým ničom prežijú. Čiže to je prvá téza, ktorá sa nejak zabúda. A samozrejme, vy ste nemohli, ja som Habermasa nového nečítal, takže neviem, jak na tieto veci reaguje. Ale mám taký dojem, že filozofi tí lietajú tak po povrchu týchto problémov, vyberú z tej ekonomiky trošku nejakú tézičku, ktorú používajú a z ňou pracujú. A potom dochádza k takým mylným aj filozofickým, aj politickým záverom. Po druhé. Škoda, že ste to nepovedali pred 10 rokmi. Už by sme nemali problém. Ale ako viete, že som to nepovedal? Tak... Vy ste ma nečítal, to je celý problém. Takže, druhá vec. Vy hovoríte, že politika stratila možnosť ovplyvňovať dianie, konkrétne v Európskej únii, ale myslím, že vo väčšine štátov. To je nový objav? Kedy tá politika prestala mať schopnosť? A kto je tá politika? Definujme si. Kedy skutočné demokratické sily v každom štáte, zoberme si minulé storočie, mali schopnosť ovplyvňovať dianie. Dneska, však sme videli včera v noci, kto nespal, tak videl, jak politika ovplyvňuje dianie v štáte, pretože stále lietala ručička od jedného kandidáta k druhému. To je politika? To je demokracia? To je kortešač. Viete, ale toto nie je 1917. Prosím? Že toto nie je rok 1917. Kde nie je rok 1917? Lebo toto je retorika, ja tam nevidím rozdiel 1917 a 2012. Počkajte, teraz nerozumiem. No, ale tí, čo chcú rozumieť, rozumejú. Je výročie? Neviem podľa ktorého kalendára, neviem prečo tu letete mostom. No lebo to je ten problém, že si to neuvedomujete, že ako o tom rozprávate. No, neviem, poďme ešte raz ako k tej vážnej veci, že... Ale vy nemáte prednášku, vy tu máte dať nejakú otázku, pokiaľ viem, taká je naša úloha, keď chcete... Veľmi rád, ale názor nemá byť ďalšia prednáška, to je základné pravidlo racionálnej diskusie. To znamená, koľko mi dávate na vystúpenie? No v normálnych diskusiách má tak slušný diskutujúci človek má tak 2 minútky na to, aby to povedal. Tak ja vám pripomeniem názor Chomského. Keď sa ho pýtali, prečo nevystupuje častejšie v televízii, pretože mi tam dajú 2 minúty na moju myšlienku a ja za 2 minúty ich blbé teórie a ich nebezpečné teórie za 2 minúty nedokážem vyvrátiť. Takže vy ste teraz na pozícii tých mainstreamových tézy a ja končím svoje vystúpenie. Tak myslím, že by sme nemali pokračovať štýlom polemiky. Číslo 3 ešte je dosť škvrnda. Dobrý večer, ja som si to veľmi rád vypočul. Poviem veci, vzhľadom na to, že zostručenie to komplikuje, skôr ako zjednodušuje, lebo mám také 2 otázky nakoniec dosť výpavé. Vyšiel by som z takej konšpirologickej teórie, že niekedy v 60 rokoch sa tu objavuje de Gaulleová idea Európy od Atlantiku po Urál. Vedie to k tomu, že sa oslabuje NATO a že Američania strácajú pozície v Európe. Končí to rokom 68, to nie len Československo, to sú nepokojné v Nemecku a inde. Potom nastáva druhé také obdobie uvoľnenia napätia a na konci tohto uvoľnenia napätia zjednodušene sa objavuje Gorbačov so svojou myšlienkou Európskeho domu. Opäť potom nastáva strašný zmetok, ono väčší ako v 68. a objavuje sa v 90 rokoch rozvoj Európy, Európskej únie, vzniká vlastne Európska únia ako politický a vtedy hospodársky. A dneska znovu po nejakých rokoch sme v probléme. Takže to je taký širší výklad, zjednodušený, ospravedlňujem sa za to.
teraz je možné uvažovať o viacerých aspektoch, ktoré podmienujú tento vývoj. Prvé bolo to, čo bolo spomenuté veľmi pekne, že je to identita, ktorá nám určitým spôsobom chýba tá európska identita. Pre mladých je iná, ako je pre starších, ale všeobecne sa neuchytila. Väčšina z nás chce radšej národný štát a podobne. Druhým problémom je obrana a bezpečnosť. Pokiaľ tu nebude nejaká jednotná predstava o tom, že my sa musíme brániť pred niekým, vznikajú problémy. A tretia oblasť, ekonomická, tie sa nebudem dotýkať, lebo myslím k tomu, to je silná pozícia až nadvláda bankového sektora nad množstvom vecí, ktoré sa nedajú v podstate vyriešiť tak, ako by sme si predstavovali z hľadiska každodenného života. No, takže to je taký širší výklad, aby som nezdržoval. Mám dve také otázky, hypotetické, či sa to dá urobiť. Jedným z hlavných problémov toho, že nefunguje Európska únia, je snaha USA nedopustiť tú silnú Európu. A tie prvky USA sú spojené s tým, že značná časť bankárov si nevie predstaviť svet bez doláru. Neviem prečo, keď som bankár, ale mám taký dojem, že nevedia si a nechcú si predstaviť svet bez doláru. A druhá vec je tá vojenská, pokiaľ tu bude NATO, nebude silná Európa, nebude európska identita, lebo nám tu NATO cez Američanov vnáša ruských nepriateľov, vnáša takých nepriateľov a ďalších. Takže či by sa dalo na toto nejako reagovať, že riešením európskej krízy, identity a celého toho širšieho fenoménu pomôže to, keď sa nám podarí prekonať vplyv doláru a podarí sa nám oslabiť pôsobenie na tomto priestore. Aký je na to váš názor? Či cez Habermas alebo číslom? No, poviem vám, že ste to vyhnali do ultra vtáčej perspektívy, o ktorej môžu iba niektorí naozaj vidieť, ako to funguje. Úprimne, máte pravdu, európska identita je abstraktný termín. Nikdy nevznikol, európska verejnosť tiež sa nikdy neujala. Ale aj vďaka tomu, že Európska únia nikdy nebola projektovaná na tento typ politickej štátne, federálne budovanej vízie Európy, ale bola to únia uhlia, výroby ocele, únia zón voľného obchodu. Aj v naivnej viere, že existuje idea nekonečného rastu, poznáte ju, totiž, že keď príjmete dereguláciu trhu, príjmete oslabovanie štátu, padol ešte komunizmus, tak všetci už boli na konci dejín. Teda politika sa má starať o to, aby nezavádzala tým, ktorí robia ekonomiku. Čiže tento typ predstavy, že vlastne k čomu bola urobená únia, je naozaj veľmi vážna téma. Hovorí sa síce o sociálnej Európe, hovorí sa o Európe 2020, o decentnej práci, ale de facto takto tento projekt nebol takto ako koncipovaný. A bude to stať naozaj silnú debatu, že odkiaľ vlastne nová vízia Európy má čerpať svoju významovú silu. Obrana a bezpečnosť, no myslím, že európska otázka je obrana Európanov pred sebou samými. To si myslím uvedomujú predovšetkým tí, ktorí prežili tie dve vojny. A dnes môžete tiež čítať takéto analýzy, že alternatíva silných lokálnych národných veľmocí a malých štátov v Európe to je kločík za kločíkom výbušná zmes. A ako náhle budú prevažovať parciálne záujmy, tak to bude tragické. Čiže ja netvrdím, že a vy tvrdíte bez spoločného nepriateľa, no ešte raz myslím, že v Európe je ten strach z Európy ako takej, a je celkom silne ako zažitý. No. Otázka je, ako ho predať ďalej. To posledné, čo ste spomínal, že banková sila bank, myslím, že toto je to je to, čo si myslím sa tvrdí tou tézou, že politika stratila schopnosť ovplyvňovať alebo tvoriť podmienky vlastného fungovania. Pretože aj prvý, summit G8 prijal rôzne opatrenia na reguláciu finančných trhov a na rôzne typy ako daní z finančných transakcií, ale de facto sa neuskutočnilo nič z toho. A
Ale to znamená, že v akej miere je tá sila tohto segmentu moci sveta prevažujúca, dominujúca nad politikou. To je vlastne to, čo chcel povedať aj Habermas. A keď si zoberiete portfólia moderných bank, tak máte 20% reálno-ekonomických aktivít a 80% špekulatívnych aktivít. Čiže kde sa kreovalo... Ja beriem tie nemecké štatistiky, určite to môže byť inde ešte horšie. Hej. Čiže ten nepomer, ktorý tu je, hej, a tam je tiež ako odpoveď, že či sa dá hľadať v Európe národných štátikov politická odpoveď na globálnu silu systému. No a evidentne aj euro je jedným z projektov, ktorý vlastne to riziko návratu k národnej mene, ktoré je jediná alternatíva pre tie rôzne ako štáty, eliminuje v tom zmysle, že špekulovať proti drobným národným menám je naozaj sranda. Aká je pritom motivácia, ja už do tejto otázky nejdem, ale euro má aj túto, by som povedal, aj preto možno aj zavadzia, že má aj túto výzvu v sebe, že dokáže konkurovať aj takémuto tlaku rôznych ratingových agentúr. Myslím, Brigitta Schmegnerová to mala veľmi tvrdo povedané vo svojom interviu, že odkiaľ sú, kto ich organizuje a aké sú predpoklady fungovania ratingových agentúr. Ale myslím, že toto je najťažšia časť dnešného problému, že my obvinieme tých politikov zo všetkého, urobíme z toho problémom Európy je Nemecko, problémom Európy je Grécko. Dáme si tam také metaforické jednotky národných štátov. Ale práve tie reálne mocenské vzťahy, o ktoré tu ide, a tie majú ekonomickú povahu, sa takýmto slovníkom skrývajú. Pretože aj to Nemecko má bohatých, prosperujúcich, aj to Nemecko je súčasť medzinárodného, globálneho ako systému, ale má aj svojich lokálnych ako hráčov. A keď si to rozmeníte na tieto vrstvy víťazov a porazených, stále zisťujete, tá väčšina má veľký problém existovať za daných podmienok. Čiže ja si vôbec nemyslím, že národný štát je dnes téma, ktorá vám dokáže tento typ tlaku a tento typ zdierania celých národných celkov odstrániť. A práve preto aj tá menová únia je skutočnou odpoveďou na to, ako získať kontrolu nad týmto neskutočným tlakom, ktorý prichádza na jednotlivé krajiny. A vidíte, ako to ide ťažko. Že, a tak ďalej. No a ten dolár ako svetová rezervná mena, teda aspoň ja tam vidím veľký otáznik, že to už dlho nevydrží. Aký máš na to názor? Tak my sme zvyknutí na tú opozíciu dolár, euro, lebo znie to fajn, ale veď sa podívajte, kto sú dnešní hráči. Veď to už nie je svet, ktorý má dve centra, alebo jedno centro a jedno subcentrum, to je z Washington, Brusel. Už tu máte silnú Čínu, ktorá má najväčšie rezervy eura skúpené vo svojich ako bankách. Euro je aj dolárov, aj eurá. Euro je druhá najväčšia rezervná mena ako sveta. Čiže to je tiež fakt, ktorý išiel napríklad na Európsku úniu, keď hovoríte Američanom, že destabilizácia eurozóny môže prehrať dnešné americké voľby, ktoré sme v noci ako videli, pretože destabilizuje celý globálny ako systém a bude viesť celosvetovej recesii. Proste to euro je niečím, je unikátny ako fenomén a myslím, že pre tento typ regióna my si stále v našej provinčnej mentalite hľadáme toho vysneného, silného, ktorý nás oberie pod svoje krídla. Tak ledva sme v Únii, už utekáme k Číne a ideme hľadať nové priateľské vzťahy, lebo ona teraz bude tá silná krajina alebo tá veľmoc a my budeme existovať ako pod jej vplyvom. Ja si myslím, že mali by sme byť oveľa triezvejší v tom, ako to tu v celom svete funguje. A tieto bipolarity NATO, ja neviem, Amerika, Európa, naozaj zasadiť do reálneho rámca a sa spýtať, že kto je vlastne spojencom proti komu. A myslím, že znova zistíte, že kde ide o moc, veľa ohľadu na reálne veci sa nedere. Takže zbaviť sa toho, každých 20 rokov utekať k inému silnému, to je prekliatie tohto regiónu, lebo to nie je iba výkon Slovákov. A druhá téma je, že trochu si uvedomiť aj tie skutočné veci, ktoré môžu vyplynúť z toho európskeho projektu v prospech tejto krajiny. A si myslím, že euro to je ak sa eurozóna zvládne, tak to bude civilizačný krok práve pre túto krajinu a v jej záujme. Dopredu. Nech sa páči. No. Z ekonomického hľadiska často na to zabudáte, ale Teraz euro má svoju genézu, vývoja. Predtým bola tiež doba, bola clearingová. Moment, zaradím vás do poradia. Nie ste v poradí. Ja som vás kýval, že vás zaradím do poradia. Tam predtým bola clearingová dohoda 50. rokov.
to bol aj Keynesov proste návrh na medzinárodný fond, takže to euro bolo nejaký vyústený nejaké genézy, to nebolo predčasné alebo také, lebo tam ten európsky natemeny boli ako zaistené, tam sa tam nedalo pomôcť, takže to nebolo, že to bolo skoršie a to neskoršie, proste to bola určitá genéza, aj teraz keby sa rozpadlo, tak nejaká ten úzky clearing musí existovať, lebo ten obchod nepustí, áno. To je jedna vec, môžem druhá, čo týka bankovej, asi vy to tak neštudujete, alebo 30. rokov Glass-Steagall zákon USA, teraz, ktorý sa porušil v 90. rokoch tým, že sa zlúčilo investičné a korporatívne bankovníctvo. Áno, ale tým pádom sa pustili veľké peniaze do investícií a do tých kapitálových trhov. Teraz to Amerike cez nejaký dodov zákon a Volckerov dodatok, ktorú proste zrušili, ale tam to tuším išlo iba do sporiteľný, lebo to nebolo dokonalé, ja to nesledujem v poslednom čase, posledný rok. Takže to, ako oddeliť kapitálové a investičné bankovníctvo, teda korporatívne a investičné bankovníctvo opäť, alebo teda v rámci tej bankového dohľadu majú mať nejaké opätovné nejaké kritéria a tak ďalej, koľko majú mať kapitálu. Takže tam sa to vráca, tam boli do tej bubliny, z toho rastie tá bublina. A tretia vec, minister financií Nemecka a Anglická, tuším, pondelok sa dohodli alebo niekedy cez víkend nad tým, že pôjdu tvrdo po offshoreových firmách. Lebo v Európe není problém na výdavkov, ale príjmov. Tie offshory zoberú veľa príjmov. Ja vás chápem. Neviem, či ako to sledujete, alebo ako sa to vyvíja. To je pre Európu veľká nádej. Keď budú príjmy, keď proste tie offshoreové firmy, či sú to na Cypre alebo kdekoľvek na ostrove, nás sa zrušia. A takto ako pre eurooptimistov mám jednu informáciu, že ako to ekonomicky môžu zdôvodniť, že bol veľký ako článok zase niekde, hej, a po všetkých tých pro a kontra tézach, ako prišiel na rad jeden z bývalých burzových maklérov, ktorý si založil vlastnú akciovú spoločnosť a vsadil na zachovanie eurozóny. Aj Nemecka, bol to Nemec. Z jediného dôvodu, že tie náklady sú dnes už vypočítané, koľko by stal rozpad eurozóny, a je to, a to vám poviem to číslo, 1200 miliard eur, ktoré by padlo a ľahlo popolom. To je niečo, čo si myslím, že krajina ani takej výkonnostnej triedy, ako je Nemecko, Francúzsko, alebo tento typ, kde sú 200 miliardové sumy na dedenie v najbližších 4 rokoch, by malo enormný problém ako zvládnuť. Čiže tá prvá ako otázka je, že či to euro je až taká, že čo je vlastne ako výhodné a čo je vlastne ako aj racionálne a že čo by takýto dopad a takýto Big Bang ako robil s týmito krajinami v tomto ako regióne, keby to išlo touto cestou. To, čo si spomenul, oddelenie investičného bankovníctva a bankovníctva na podporu reálnej ekonomiky, to je veľká téma, veď to je to, čo sa musí niekde ako dostať pod kontrolu. To je elementárna ako vec. Priznám sa tiež, že počul som o tom, prečo sa to stalo, Bill Clinton, ale nesledujem to ako podrobne. No a ten politika daňových rajov, to je 1 bilión eur ročne, ktoré uteká. A ja vám môžem poslať jednu prezentáciu, čo sme mali teraz z jedného poľského právnika, ktorý ukazoval, ako cez Slovensko sa lejú peniaze. Ako daňové úniky nie sú problémom ako kriminálny čin. Problém je, že oni sú legálne. A sa dejú medzi krajinami Európskej únie. To znamená, že musíte mať veľmi drahých právnikov, to nie je sranda pre obyčajného človeka, ale dane, za ktoré vás naháňajú pol roka po ich nezaplatení, sa v tých vyšších ako poschodiach dajú naozaj legálne dostať z obehu a existujú na to procedúry. No a otázka je, že čo motivuje ľudí nedávať peniaze nazad do systému. To je ten problém, že kde sa tá dôvera ako stratila, že tu sa stráca dôvera systém a to je vlastne ako asi ten moment, na ktorom záleží. A ide to dvoma smermi, ide to z dola, ide to aj z hora. Takisto ako tie nožnice idú do... Áno. Prvne, že dostane slovo pán profesor Šikula, len takú jednu poznámku, tiež som samozrejme sledoval ten výsledok amerických prezidentských volieb a jedna z vecí, ktorá ma prvá napadla, keď už to bolo teda v podstate jasné na CNN, tak bola tak teraz bude tlak v Európe v podstate v prospech názoru Francúzska, teda že má Európa robiť viac rozvojovú politiku a menej reštriktívnu, teda to, čo požaduje Nemecko. Lebo to od začiatku v podstate presadzuje
Obamová administratíva vo vzťahu teda k Európskej únii. Ja si tiež myslím, že tie čiste finančné reštrikcie, že môžu dlhodobo podviazať ekonomiku tak, že už potom sa nespamätá. Je možné znášať podvýživu určitý čas, ale po určitom čase organizmus skolabuje a už ho potom nezachránia ani v nemocnici, ale ja by som nechcel tu prednášať prejavy. Už dlho čaká pán profesor Šikula. Jasné. Idem sem, aby som nebol krtom. Ja by som chcel povedať jednu vec, že problém tej diskuzie je v tom, že Európa je kvárená dvomi krízami. A tá prvá sa v podstate trocha prehliada, a tá je o mnoho podstatnejšia, už to bolo spomenuté, to je kríza toho extrémnej polarizácie príjmu a bohatstva, ktorá je ovšem už nielen politickým a etickým problémom. To je čiste ekonomický problém, spôsobuje to, totiž, že tá extrémna polarizácia spôsobuje, že tá masa na tých 99% má tak nízke príjmy, že nevytvára reálny, dostatočný kúpyschopný dopyt a na tom špici je taká koncentrácia bohatstva, ktorá nenachádza zhodnocovací priestor. A preto došlo k tomu extrémnu rozvoju finančného sektoru, lebo on si vytvoril vlastné pole pôsobnosti, kde sa vymýšľajú finančné inovácie, ktoré nie sú nič iné, iba rôzne kamuflácie rôznych foriem dlhov. No ale to môže ísť len po istú hranicu. No problém Európy je v tom, že toto zasiahlo Európu tak ako celý svet, pretože tie americké, jak sa hovorí, toxické aktíva tými finančnými kanálmi šli aj do Európy a napodobňovali ten hypotekárny fanatizmus z Ameriky aj v Európe a tak ďalej. No naviac Európa, samozrejme, to už tu bolo spomenuté, má svoj vnútorný problém, lebo zavádzanie eura je veľmi progresívna vec, ale existuje taká teória optimálnej menovej oblasti, za akých podmienok môže fungovať spoločná mena viacerých štátov. No a táto teória hovorí okrem iného aj o tom, že musí byť aj ten finančná solidarita alebo finančný sektor nejakým teda fiškálny sektor nejakým spôsobom tiež koordinovaný. Ivan Haluška tam načetol jednu vec. Na začiatku, samozrejme, keď sa zavádzalo euro, tak na toto sa neprihliadalo a tá teória optimálnej menovej oblasti samozrejme nekladla si ani takú otázku, že zaviesť spoločnú menu, kde je veľké rozdiely sú v úrovni rozvoja tých štátov. Ale to neznamená, že tento cieľ sa nemohol formulovať. Pretože teória vyrovnávania existuje a existujú mechanizmy a tak ďalej, ako by sa to dalo robiť. Čiže ale to sa neurobilo a tak vznikla situácia, o ktorej sa tu hovorilo, ktorá sa zase podceňuje. Zavedením rovnakej meny, jednotnej meny pre štáty s rozdielnou úrovňou vedie objektívne k tomu, že tí vyspelí majú zľahčenú exportnú schopnosť, vyvážajú, majú aktívnu bilanciu a tí ostatní nie. Takže dneska Nemecko by som neobviňoval z toho, že ako bol spôsobil druhú svetovú vojnu. Ale toto je objektívny fakt, ktorý mu zľahčoval a tak ďalej. No a ďalší komplikujúci faktor je samozrejme v tom, tu sa hovorí o finančnom sektore, vážený dneska 5 rodinných klanov finančných reálne ovláda svet. To o tom je už všeličo popísané, sa nesmie o tom ako oficiálne hovoriť, ale pohovorím to, lebo je to prostý fakt. Tá sila finančného sektoru je v tom, 3 amerických prezidentov za to zastrelili, že vyžadovali krytú menu. A to, že je tá mena nekrytá, to je to Eldorado, ktoré finančným kruhom umožňuje ovládať svet, aby som to veľmi zjednodušene skrátil. Takže opravovať Európu, hľadať to, ako riešime tú jej nedokonalosť konštrukcie menovej únie, proste je takmer skoro neriešiteľný problém, pokiaľ sa nejako nerieši aj ten ostatný problém. A to je to, že tá polarizácia sa musí nejakým spôsobom riešiť. A do globalizácie, do tých 80. rokov, 50. 60. roky, to bol tzv. Zlatý vek, kedy sociálny štát, a to nebolo plýtvanie, to bolo to, že tá masa mala dostatočnú kúpnu silu, vytvárala impulzy pre ekonomický rast a tak ďalej. No dneska máme takú zadlženosť, povedzme štáty G7,
Tie v 50. roku mali 120% zadlženosť, ale perspektíva obnovy rastu bola obrovská. V 70. rokoch to dali na 40% veľmi pozitívnych, ale 2010 znovu 120%, ale bez perspektívy rastu. Takže tu už za to hovorím, že tá polarizácia bohatstva nie je vôbec len etická a politická. Že to je výsostne ekonomická bariéra, ktorá proste neumožňuje ďalší rast. A s tou politikou je to žiaľ Bohu tak, že tá financializácia a globalizácia umožnili, že štáty proste od nich sa odpútala reálne ekonomická moc. Tá je moc tých transnacionálov, tých finančných zoskupeniach a tak ďalej. No ale mechanizmy demokratické, tie sú ukotvené v štátoch, tam sú voľby, tam to všetko prebieha. To je problém nielen v Európe, ale vlastne v celom svete, že štáty dneska, americký ekonom Rodrik to pekne môže, je taká trilema, že hyperglobalizácia je to, čo prebieha, národný štát, suverénny a demokracia. Hovorí, že toto nemôže koexistovať. A hovorí, že tú globalizáciu treba uzemniť, dostať ju do nejakej primeranej a štátom vyhovujúcej. A úloha štátu, čo sa zdegenerovalo a toľko blbosti o tom nahovorilo, to je jedna z úloh, ktorú bude treba zásadne preorientovať a prediskutovať a redefinovať, sa teda hovorí, funkcie štátu, pretože sa hovorí, že štát je najhorší hospodár. Ale existujú výborné štáty severské a existujú rôzne, ako aj náš. A keď mi politik povie, že štát je zlý hospodár, hovorím, že robí vlastne seba kritiku, lebo tie funkcie štátu, kto robí? No politika. Takže proste, aby sme tie veci troška na pravú mieru. Takže diskutovať o vylepšení eurozóny a tak ďalej treba samozrejme. Lenže nemôžeme si robiť ilúzie, že sa to šmahom ruky vyrieši, takže malými krokmi treba postupovať a skutočne urobiť všetko pre záchranu eurozóny, lebo ten ochranný štít, sa ani neuvedomujeme, čo to pre nás znamená vôbec, že žijeme tak, ako žijeme teraz, vďaka tomu, že to euro ako tak funguje. A ešte poslednú poznámku, prepáčte, k tomu Američania, dolár, eurozóna a tak ďalej. No, sú práce, ktoré dávno hovorili, že stratégia tých globálnych finančných týchto im nemôže voňať euro, pretože už nemá, čo ja viem, tú štvrtinu svetových devízových rezerv. A keďže pre to globálne vládnutie je rozhodujúce mať nekryté menu, ale aby to bol dolár, tak každá konkurujúca je nežiaduca. Ale chvála Bohu, je to tak, že už sú tu centrá, ktoré sa formujú a už dolár nikdy nebude môcť robiť to, že jednoducho tlačením si vyrovnávali 10 ročia deficit obchodnej bilancie. Takže toto už pomaličky by malo skončiť. Ja nehovorím, že sa máme orientovať na Čínu, alebo to len globálny svet chce, aby sme videli všade rozvoj možnosti, ale jedna z nich podstatná je posilňovať našu pozíciu v Európe. Ja sa ospravedlňujem, len toto som považoval za potrebné povedať. Aj sme tú diskusiu troška dali do rámca, aby sme nešli do rôznych detailov a tie podstatné súvislosti, aby sa neuvidí. To má byť tá sila, ktorá to zvládne. No, to je ten podstata európskeho projektu, hej. Urobiť z únie politický projekt, nielen zónu voľného obchodu a slobodného pohybu pracovných síl a kapitálu, hej. A to sa vlastne aj deje, hej. Otázka je, že či to príde v dobrom čase a či to načasovanie je správne, ale ešte raz, že podľa mňa zbaviť sa aj videnia nejakých tých starých bipolarít je tiež niečo, čo patrí v súčasnej výbave, ako vidieť, že je tu Brazília, že je tu Indonézia, že sú tu krajiny, ktoré idú aj sociálne iným, oveľa progresívnejším ako spôsobom, ako sme si aj v Čína dokonca. Hej. Neznamená si uvedomiť tú realitu, že kde má človek ešte takú šancu byť pri zóne vplyvu, hej, a kde tú zónu vlastne vplyvu definitívne opúšťa. No a tá cesta marginalizácie je iba odchod zo zóny vplyvu do druhej ligy. Hej. A pre tento typ krajín, ako je naša, hej, to je typ európskej politiky a európskej ponuky v čase, keď už je suverenita naozaj abstraktnou témou. Hej. Lebo tá suverenita odišla, ako ste pekne povedal, do iných ako politických rúk. Hej. Čo tam ešte ako urobiť? Mne sa ešte raz, že ten celý typ debaty je v tom ako zaujímavý, že rozpúšťať tú celú otázku iba, že či dáme Grékom 50 miliard viacej alebo nie. Hej. Že skúsiť si to naozaj uvedomiť ako nielen technokratické výdavky v čase, keď všetci chudobnejú, lebo to je to najhoršie pokušenie. Hej.
ísť na tejto vlne a interpretovať chudákom svet tak, že tým ďalším nič nedať a tým horším ako vy ešte menej. U nás to bude veľká téma za chvíľku, už je. Hej. Tak z tohto dôvodu si stále myslím, že treba ako naozaj ako vážnu ako debatu, hej, treba povedať, že politika šetrenia nevyriešila problémy ani pre tie bohaté štáty, ani pre tie chudobné. Bohatí musia platiť viacej a chudobní nevedia zaplatiť to, čo napožičiavali. Hej. A ani jeden, ani druhý nemajú z toho ekonomický rast, to je tá najsmutnejšia ako pravda. Hej. No a na tomto pomedzi si treba ako položiť tiež nejakú tému, ktorá by dala tej európskej myšlienke aj nejaký dlhodobejší rozmer. Hej. No ja si myslím, že obrana Európy pred sebou samou je takáto silná myšlienka. Takže ďakujem ešte raz za pozornosť. Áno, nech sa páči, ste sa hlásili. Áno, nech sa páči. Ja len tak pár veci, čo ma momentálne napadlo. Súhlasím tam s mojím rečníkom, čo hovorila túto pána docenta Šudandu, udrel klinec po hlavičke. Kto ste včera počúvali televíziu, tak z 11 kandidátov na prezidenta českých Hlaviča, pán Zeman sa vyjadril o Európskej únii asi toto, že Európska únia potrebuje vlastnú armádu od nezávislej od americkej. Prosím. O tomto je politika Európskej únie. Že my máme vrcholných politikov Európskej únie, možno viac menej poznáte to, že to sú obraze povedané projektov s prepáčením zadkolizáči amerických. A tu je problém Európy. A problém je to aj do eura. Viete, ak povedal tu pán docent Pedernu, Amerika nepotrebuje konkurenciu euro. Bo to si darmo bude Obama alebo dali presvedčovať, že a či číka nás hento toto. Reality sú iné. Tuto som začul jednu takú, že či bude existovať nejaká sila, ktorá to do poriadku. Nemusíme chodiť ďaleko. Do Islandu treba chodiť. Na skúsiť. A teraz už konečne tuto viac menej všetko vysoko vzdelaní ľudia a uvažovať treba nad založením ľavicovej občianskej spoločnosti, ktorá to bude postupne dávať do poriadku. Otázku, prosím. No aj toto treba, že ako by sa pán díval na takúto založenie takéto občianskej ľavicovej spoločnosti, ktorá by mala široký záber. A nemusíte ju zakladať. Typ... A ešte o tej Európskej únie. Už prosím len otázku. Áno, ja len takto je. Európska únia, otázka Európskej únie ako také vzniká v roku 1922, keď sa založil vtedajší Sovietsky zväz. Lenin to povedal, že vidí Európu v Spojených štátoch európskych. Ináč to je pravda, Lenin má taký článok o hesle Spojených štátov európskych. Nech sa páči. Tak naozaj už sme premietli aj storočie dozadu, ako v tejto debate. Občianska ľavicová spoločnosť, no... Celý problém je nájsť novú dôveru do politiky, hej. A to bude ten najťažší problém aj pre túto demokratickú elitu politikov, ktorú máme ako v krajine, hej. Získať ľudí znova nazad, hej. A to bude asi ten najťažší problém, lebo zatiaľ sa ľudia získavajú do politiky všetkými len nie... Ako tie cesty, ktoré sa ponúkajú mimo demokracie, sa zdajú byť veľmi efektívne. To znamená, že sa naozaj radikalizuje verejnosť, aj nálada vo verejnosti, hej. Ale aj to je dôsledok toho, že tie mriežky medzi chudákmi alebo medzi tými relatívne chudobnými a tými špičkou bohatými idú od seba, hej. A ten fakt sa nedá obísť a myslím, že nahovárať si tam čokoľvek iné, ako znova začať zmierňovať tú polarizáciu, hej. Čo bol vlastne výkon povojnového sociálneho štátu, hej. Znamená klásť si otázku podmienok fungovania demokracie. Bez nej to nemôže ísť. Čiže keď sa bude, ako poviem, ľavicová občianská spoločnosť tvoriť, tak keď si zoberiete 50% nezamestnaných v Španielsku, tak časť z nich nájdete tam, hej. A neviem, že či to je dobrá alebo zlá správa pre tých, ktorí to berú vážne.
Čiže je to naozaj zmena kurzu európskej politiky, ten titul je tiež správny, ako ktorý má ten politický papier, ktorý bol napísaný, myslím, že to bol v auguste tohto roku, hej. Lebo naozaj sa rozhoduje možno oveľa viac, ako si to človek vie v tých našich malých každodenných problémoch pripustiť. No a myslím, že tie dilemy sú pomerne tiež jednoducho nastaviteľné, tak a na taký trik ako oby systém, hej, a nájsť iný systém, ako ja osobne neverím. A ani ten typ analýz neberiem vážne, priznám sa. Traja sú prihlásení, nech sa páči, 1, 2, Juraj 3, 4 vzadu. Áno, tak 4 sú prihlásení. Stručne uviesť otázku. Čo bolo pre mňa aspoň prekvapujúce, že na začiatku krízy jednoducho sa prevalila jedna obrovská vlna nacionalizmu, ale to bola vlna nacionalizmu, ktorá nešla zo spodu. Ale ak ste si prečítali seriózne noviny, Financial Times, Economist, čo písali o Grékoch, čo zasievali do spoločnosti. To bolo úplne v rozpore s koncepciou, keď už spomínaného Habermasa, o konštitučnom občianstve. Rozumiem. Proste podporovanie týchto národnostných treníc. A teraz otázka je taká, že ak sa ukazuje, že prekonanie alebo nájdenie rámca pre vyriešenie týchto problémov, ktoré sú, môže byť cestou ďalšej federalizácie Európy, tak tá federalizácia samozrejme je presne to, ten jeden aspekt je to, čo hovorí aj pán profesor, že musí ísť ten systém vyrovnávania. A v tejto situácii, keď nacionalizmus dostal dosť široký priestor, ako budú schopné politické elity vytvárať mechanizmy, ktoré by vyrovnávali rozdiely. Zoberte si, a to je otázka, a k tomu len taká podpoznámka. Taliansko, krajina s jednotnou kultúrou, s jednotným jazykom, s jednotnou históriou a má obrovské problémy s vyrovnávaním. Čiže aké sú perspektívy nájdenia takých mechanizmov, aby sme jednoducho tento obrovský tlak nacionalizmu, ktorý samozrejme on nezanikne len tak sám od seba, ako ho dokážeme zvládnuť. To je prvá otázka. A druhá otázka, myslím, že je to v tom druhom, to teda nie v tej štúdii Habermasovej, ale práve v tom politickom papieri, kde sa už uvažuje o tom, že tie federálne prvky alebo tú inštitucionálnu reformu, tá by sa mala dotknúť predovšetkým krajín eurozóny. 17. A čo to urobí s Európskou úniou? Ak my budeme vytvárať federálne štruktúry alebo kvázi federálne štruktúry v 17, ale členských štátov je 27, bude ich 28. Čo to urobí s vnútornou konzistenciou Európskej únie? Čiže tieto dve otázky. Ako je možné jednoducho v tej vlne nacionalizmu a z tých možných rizik, ktoré z toho vyplývajú, vytvoriť mechanizmus vyrovnávania, lebo to je ten politický aspekt, nie ten ekonomický, ale ten politický. A po druhé, čo to urobí s konzistenciou Európskej únie? Obidve výborné otázky. Tá prvá, že nacionalizmus, my sme ho vždycky zažili v takých etnických pojmoch a nacionalisti versus demokratia, tieto aj konštrukcie, hej. Toto je ekonomicky motivovaný nacionalizmus. To je strach, že ráno prídete do bankomatu a zrazu nevyťahnete nič z toho, čo máte uložené v banke, hej. A ja som to videl, ako to funguje, hej. A je to aj zažité v Argentíne, že ľudia jednoducho prišli na to, že tie banky vlastne môžu aj zbankrotovať, hej. A že tá politika im to tak povediac polo sľubuje, polo nie, však uvidíte, hej. A uvidíme, hej. No a vtedy vzniká okamžite tento ochranný inštinkt, tak potom dôverujeme iba našim a dôverujeme iba tým, ktorých poznáme a dôverujeme iba tým solidným a tých menej solidných neberme už vážne, hej. Čiže to je typický problém strednej vrstvy ľudí. To nie sú ľudia, ktorí sú náchylní hovoriť o nejakých romanticko-idealistických motívoch národných, hej. Ale to sú typické, klasické strachy z neistenia zo všetkého, že celý život som na niečo šetril a zrazu zistím, že ráno tam nič nie je, hej. A v relatívne bohatých krajinách to je problém, lebo tam, myslím, teraz dám pánovi Haluškovi za pravdu, hej, že chudáci prežijú, hej. Ale to je dôležité, že preto je tá banková únia, preto tie štáty musia začať si ručiť navzájom, lebo ešte aj to Grécko už má napríklad všetky rezervy zlata preč z krajiny, hej. A keby prišli tie banky o ďalšie ako peniaze, tí ľudia začali ich vyberať preč.
No každý sa z toho, toto je tá záhada, že ako nájsť znova dôveru to, že tie banky o tie peniaze neprídu. A tá druhá, čo je to potom to vyrovnávanie, no to negatívne je to, že necháte ľahnúť popolom ľudí, ktorí majú úspory v bankách a niečo tá politika musí na to vymyslieť. Otázka je, že ako to urobia, a tu je tá druhá otázka, že ten koncept je tak povedaný, že v tom politickom texte, že 17 krajín eurozóny vrátane Poľska a tých, ktorí sa chcú ako pričleniť. Čiže vidíte, že ten koncept dvojrýchlostnej Európy alebo Európy, ktorá chce zobrať za seba zodpovednosť a je ochotná zdať sa časti ako privilegií svojich v rámci národných ako štátov. Toto je zatiaľ tá prvá ako reakcia, že nedopustí katastrofu. Tie dlhy sú, viete v akej výške? To je 2300 miliard eur. Je v Európskej únii dlhov. A podobné číslo sa deje o niečo menšie číslo je bankových ako úspor. Čiže to bude prvá ako téma, ako túto paniku vývozu peňazí ako z Európy zabezpečiť. A druhá je, no, máte tu dane pre Boha, máte tu mzdovú politiku, máte tu cenu práce. Rozhodujúce bude, ako nájsť nástroj na to, aby sa ľudia neoberali o život práve tým, že si konkurujete cenou práce a konkurujete daňovými politikami, ktoré z jedných robia chudobných a ani tie druhé štáty nie sú bohatšie ako štáty, ale globálny systém ako bohatne, alebo globálnych hráčov a tak ďalej. Čiže ako zviesť boj s oligarchiou, to je aj proti penzijným fondom a ich privatizácii, to je ten systém, že kde sa začal naozaj bohatý, nie v reálnej ekonomike, ale v týchto vykupovania štátových penzijných systémov a podobne. Lebo v tých bankách sú aj tie penzijné systémy mimochodom, čiže ak by tento systém ľahol, tak možno jedna generácia penzistov nevie povedať, prečo šetrila na svoje penzie. Proste je tam toho dosť, čo sa dá robiť a ešte raz, teraz to bude otázka dňa, ako dostať najprv dozor nad bankami a nájsť nejakú minimálnu istotu pre ľudí, ktorí v tých bankách majú peniaze, že oni neprídu. Mimochodom všetko 30. roky, keď si zoberiete. Áno, určitá analogia s 30 rokmi tu je, aj v ekonomii a dokonca by som povedal aj v politickej situácii, osud Weimarskej republiky a tak ďalej. No ale to by už presahuje rámec tejto diskusie. Nech sa páči. Juraj potom. Ja len pár slov. Tu nás sa stretávame už tak 20 rokov niektorí a hodne sme sa tu naučili, diskutujeme. No, ale dnes je situácia asi taká, že problémy sa zauzľujú. Problémy sa neriešia a nastávajú problémy dlhodobého charakteru. A má ich aj malé štáty, aj veľké štáty, aj Európa, aj Spojené štáty americké. To sme videli teraz na voľbách. No, aký problém majú prezident, nový prezident, starý prezident by mal tiež tie samé problémy. No, ako na to? Môj názor je taký, že by sme mali zmeniť, tu nám máme nadpis slovom politika, ekonomika, spoločnosť a kultúra. Ja by som povedal, že by som dal napred slovo kultúra, lebo v politike je aká kultúra? Zoberte náš parlament, ako sa tam veci riešia. No a takisto ekonomika. Bolo tu naraz povedané múdro, že dneska rabujeme planetu, moria, lesy, pralesy, dažďové lesy, proste životné prostredie. No, to je všetko, to sa kopí a stále je to ako horšie a horšie, treba z toho výjsť. No, veď v Bruseli koľko komisí je, aj u nás, keď niečo nejde, tak komisia, ale nič sa nezlepšuje. Problémy ešte narastajú. No, tak ja si myslím, že ozaj by bolo potrebné, tak ako
som tu náraz počul, aj to, čo som prečítal, no, že by bolo potrebné tú kultúru zniesť z neba na zem. To len tak parafrázujem Sokratesa, ktorý o filozofii toto povedal, že filozofiu treba zniesť z neba na zem. No a bol aj popravený za ten štýl svoj, ktorý on nie len za výroky, ale za proste svoj štýl, ktorý on robil. No, takže je to problém nie krátkodobý, je to problém dlhodobý, ale niekde treba začiať. No lebo keď poviem kultúra, no tak inú kultúru už máme na Slovensku koľko ako filozofických názorov. V Európe takisto. A teraz ešte svet sa globalizuje. No ale hádam by mala byť spoločná kultúra pre každého človeka, aj chrániť planetu Zem. Nerabovať. Mať úctu k prírodnému prostrediu, v ktorom žijeme, lebo ak to zničíme, tak si podpílime konár, na ktorom žijeme. Tak dalo by sa o mnohých problémoch hovoriť, ale ja som to len krátko, asi takto. Áno, chceš reagovať? Máte pravdu. No, pán Janošovský. Som sem išiel, tak som rozmýšľal nad takou pre mňa kruciálnou otázkou, ale relatívne často sa opakujúcou vo vzťahu k Európe. Európa vyčpela, alebo zostala ešte integrálnou, má nejakú integritu. A uvažujem nahlas. Pozrite sa na Veľkú Britániu. Bývalého koloniálneho veľmocenského centra sa dnes stala kolóniou americkej politiky a sama podľa koloniálnych praktík sa začína rozpadať. Myslím, že ste zaregistrovali, že budúci rok bude referendum o odtrhnutí Škótska. Pozrite sa na Francúzsko a francúzsku politiku. Pozrite sa na Nemecko a nemeckú politiku. A budem sa pýtať, čo vlastne drží tú Európu pohromade. Čo je tým integrujúcim leitmotívom, ktorý by jej mal dávať nejakú silu, odolávať tlakom zvonku alebo čeliť nejakým atakom vonkajším. A pripomenulo mi to jeden pokus, ktorý mi spomínal raz docent Perlaky, v tom čase ešte docent. Pod kanou nasypali relatívne dostatok zrna a tie kolónie sa usporiadovali, vytvárali pevné spoločenstva, medzi sebou spolupracovali. Ako náhle im prestali sypať, tak to došlo až k vzájomnému požieraniu jedincov. V podstate aj tu sa dá, a my sme to, alebo ja to registrujem aj z tejto diskusie, tá dominancia ekonomických záujmov priviedla k dekadencii celý politický systém. Uvedomil som si to dnes v noci, keď som pozeral priebeh amerických prezidentských volieb a myslím, v štáte Ohio to bolo stále tak, že 50% mal Obama a 49% mal Romney. A mňa zaujímalo teda tá otázka, ak to 1% to je ten inovačný prínos celému systému, pretože keď ste sa pozreli na tie jasajúce davy a položili by ste im otázku, aký rozdiel je medzi Romneym a Obamom, tak by ste z hrôzou zistili, že na tú otázku nevedia odpovedať. Ja som to zaregistroval aj v reakciách tu v tomto priestore. Čiže dekadencia politického systému dospela do takého štádia, že nie je schopný riešiť akékoľvek systémové problémy. Ten systém amerických prezidentských volieb je naprosto dokonalý k udržaniu systému. A Habermas takisto uvažuje, ako formalizovať v podstate Európsku úniu so základnou metou udržať systém. Udržať systém, ktorý zreteľne nestačí technologickým zmenám, ktoré v spoločnosti, v civilizácii prebiehajú. Tá dekadencia je všade markantná.
Teda prvá otázka znie, čo považujete za taký integračný moment, ktorý by oprávňoval k tomu uvažovať o európskej budúcnosti, nejakej integrujúcej alebo kooperujúcej, federalizovanej, konfederatívnej, čo by malo byť teda takýmto, ak sa odmyslíte o to, že budeme spomínať antickú kultúru a podobné záležitosti, tak chcem počiarknúť to, že pri kríze z nadvýroby je nesporne jasné, pri poklese zisku, je nesporne jasné, že prichádza k vzájomnému požieraniu potkanov. Tá druhá otázka je, či ste si istí, že tá dekadencia toho systému môže viesť k nejakému pozitívnemu nahradeniu politických systémov, nejakému vyriešeniu krízy, to, čo ja nazývam vulgárno-liberálnou demokraciou, teda či existujú nejaké systémové predpoklady pre revitalizáciu, rekonštrukciu, reštauráciu, akokoľvek to nazvete. Mám silný dojem, to poviem len svoju poznámku, že to, čo po rozpade Rímskej ríše nasledovalo v Európe, tá doba temná, nastáva i u nás. My sme optimisti, domnievame sa, že kapitalizmus sa rozpadá, že automaticky teda pracujúce masy zvíťazia a nastolia nejaký masám prospešný systém, ale všetko nasvedčuje tomu, že médiá ovládajú komunikáciu, finančná oligarchia riadi už aj priamo politiku. Poznámočku bokom. Do Grécka a Talianska náhradných premiérov nebol žiaden grécky alebo taliansky ľud, boli prosto a sprosto nadelegovaní. To bola delegatúra finančnej oligarchie. Čiže toľko dve otázky. Ďakujem. No, myslím, že, ako vám to povedať, že a ja si sám uvedomujem, že my máme takú tendenciu trošku vidieť veci apokalypticky. Hej. Kapitalizmus sa nerozpadá, problém má skôr demokracia. Hej. A kapitalizmus, trh, zisk a tak ďalej sa dokonca rozšíruje aj do zón, kde by ste ich nečakali. Hej. Čiže tam by som si veľké obavy nerobil. Hej. To dôležité je, čo ste povedal, že niekto kontroluje médiá, že finančná oligarchia kontroluje politiku. No, to sú všetko inštrumenty antidemokratickej moci. Hej. Čiže odpovedie, a možno sa vám to bude zdať tak jeden štátik za druhým, jeden režim za druhým, tak liberálna demokracia ideš. Hej. No, demokracia, prosím vás, ako náhle si toto poviete ako najväčší problém, že úzka skupina ľudí má moc nad prostriedkami, ako funguje oficiálna moc, ako si ináč poviete, že úzka skupina ľudí kontroluje to, čo vy vnímate ako verejný mediálny priestor, teda to, čo sa pôvodne označuje za slobodu slova, hej, tak potom máte mať aj problém s takouto mocou. Hej. A ako máte, tak nejakým spôsobom rešpektujete alebo vážite si slovíčko, ktoré nie je vôbec populárne, ale stojí za hlbokú myšlienku, a to je sloboda. Hej. A ak sa toto trošku nezažije, že si človek nezoberie vážnejšie tento rozmer ako veci, lebo stále toto nie je ešte apokalypsa. Apokalypsa bola druhá svetová vojna a tieto režimy, čo prešli 20. storočím, kde naozaj môžete počítať milióny v masových hroboch, a dodnes môžete ich počítať, lebo ešte ich nemáte spočítaných. Ak si toto zoberiete za apokalypsu, tak žijeme relatívne ešte stále veľmi prosperujúce časy, a s relatívne veľmi silnou ešte politickou perspektívou. Len tu chýba ten pocit uvedomenia si, že aké sú alternatívy. No, lebo na jednej strane hádza liberálnu demokraciu do koša, a na druhej strane mať problém s oligarchiou, a vlastne ho nemáte. Však nech vládnu, lebo to je jediná alternatíva. Znamená si iba postaviť otázku vážne, na čo je dobrá politika. Tak vyhoďme politiku, nech to urobia oligarchovia za nás a my sa zavrieme do obývačky a si pustíme televízny seriál. Aj tak sa dá. Len ešte raz, že byť konzekventný a byť zodpovedný v tom, ako rozmýšľam o týchto témach, to je jedna zo základných vecí. A možno toto je tam zaujímavé na týchto typoch uvažovania o Únii, že túto zodpovednosť dnes neviete vidieť v tých verejných prejavoch a nemáte typy politikov, ktorí vedia vysvetliť veci tak, ako sú. Alebo tá tendencia, že možno z obavy, že nechcú šíriť paniku, lebo aj to je v ich kompetencii, je taká silná, že stále nám chýba niečo ako človek, ktorý by vedel vyjadriť tú svoju dobu a vedel, tak povediac, povedať naviac si čistého vína. Ja neviem, boli takí politici a boli aj povojnové ako tradícii, takže to asi myslím, toto nie je apokalypsa. Tá naozaj už bola.
tu nemáte nič porovnateľné s tým, čo sa naozaj udialo v Európe. Hej. Po druhé si myslím, že máte pravdu, závislosť od oligarchickej moci je skutočne obrovský problém, hej, lebo je to nedemokratická moc. Hej. No a tá tretia téma je, ako zobrať vážne to, že takáto nedemokratická moc je skutočný problém, hej, a ako odpoveď môže mať na ňu. A stále mi z toho vyplýva, že ten európsky koncept je tá odpoveď, ktorá môže prísť. Ten národný štát strátil kompetencie hrať prvé husle v týchto hrách. Takže toľko z mojej strany. Nech sa páči. Ešte sa niekto hlási. Pýtam sa, profesor Haluška, dostane príležitosť, potom uzavrieme diskusiu. Ja som napísal text tomu, ja som tu nechcel čítať, to vám môžem dať, a potom vám pošlem aj ten... Ako to vlastne v reálnom svete funguje, a potom aj schopnosť politikov vysvetliť veci ako sú. Ja vám to pošlem obidve. Na tieto dve veľmi vážne otázky, to sú super otázky, ale už nám vlastne dal odpoveď Milan Šikula, keď povedal, že niekoľko amerických prezidentov už prišlo kvôli tomu oživu. A to neboli hoci kto, len bežní občania. Radí to s tým, čo v úvode ste vyniesol Habermasovú tézu, že politika sa ocitla pod imperatívom ekonomických záujmov. Ja by som len doplnil ekonomických záujmov oligarchie, a kto je tá oligarchia? To sú kapitálové elity, ktoré držia svet. Ináč sa im ešte hovorí aj v takej verejnej populárnej terminológiu ako kategória súkromných investorov, čiže súkromných investorov. Ale stále sa bavíme o kapitálnej elite, stále sa bavíme o oligarchii. To sú pojmy, ktoré definujú tú istú jednu podstatu. Nielen chudoba požiera demokraciu. Demokraciu požiera aj sloboda. A teraz čo je sloboda? Len krátke dve rozlíšenia v dvoch základných formách, ktorá sa prejavuje. Sloboda ako pasívny fenomén a sloboda ako aktívny fenomén. Aktívny fenomén znamená činná sloboda. Čo je činná sloboda? Činná sloboda je len taká sloboda, s ktorou viete nakladať. Čo môžete v spoločnosti nakladať? Ako so svojou slobodou? Vtedy, ak na to máte nástroje. To znamená, ak máte kapitál, ak máte výrobné prostriedky. Keď nevlastníte kapitál, nevlastníte výrobné prostriedky, neprodukujete ekonomické hodnoty, ktoré si potom privlastníte a patria vám a nie niekomu inému, nie ste dostatočne slobodní. Ja poznám tú učebnicu. Že ja poznám tú učebnicu a myslím aj väčšina ľudí, čo tu sedí. Veď v poriadku, ja sa stočím z tomu, lenže ak si nepovieme základné premisy, tak filozofia zostane vo svojej abstraktnej nadstavbe, ekonomovia zase... Aj to je tam napísané. Áno, no tak si to pripomeňme, lebo ja mám pocit, že niekedy na to zabudem. No a dobre, pôjdem teda k pragmatizmu, aby som nebol tak zahriaknutý príklad, ako bol zahriaknutý pán profesor Haluška. A ani ja nechcem teda nejak negatívne, emočne spôsobiť zase niečo zlé voči vám. Vaša prednáška je dobrá, aj váš štýl myslenia je dobrý, ja voči tomu nič naopak. Chválim si, že je to tak, že filozof berie vážny ohľad na ekonomické procesy, ale uznávam tiež snahu pána profesora Halušku potiahnuť tú štafetu a vysvetliť to aj cez ekonomickú základňu. Lebo máme málo ekonómov, ktorí to vedia, a za druhé, títo ekonómovia majú minimum priestoru, aby vôbec sa niekde vyjadrovali. Teraz poďme k tej aplikácii. Francúzsko, Nemecko, eurozóna. Francúzi sú z môjho pohľadu, a možno nielen z môjho, sú taký tichý trojský klón v eurozóne. A Francúzi sa postavia prikro, zatiaľ to nerobia veľmi diplomaticky, že len rastová expanzívna metóda zachrániť eurozónu, tak vyhrotia konflikt s Nemeckom, kedy Nemecko hovorí, že teraz potrebujeme reštrikciu. A to slovo teraz je veľmi dôležité, lebo bez vypratania dvora, ktorý sa stal Abdiašovým chlievom, každá proexpanzívna politika skončí fiaskom a ešte to fiasko bude zväčšovať. To znamená, že pre tento moment majú Nemci pravdu, ale Nemci sa boja. Sú osamotení. Si všimnite reakcie Merkelovej, jak sú opatrné, jak ona skrýva, nikto nevie, ani na tlačovkách, kedy čo tá baba povie. Tá tajúplnosť je kvôli tomu, že Francúzi a francúzske banky vbehli do konzorcií nákupov dlhopisov z krajín PIX
To znamená Grécko, to znamená tie južné krajiny. A výsledkom je, že francúzska štátna administratíva, Elizejský palác, forsíruje sanovať, kým sa dá, aby nevznikli nepokoje, ak sa bankový sektor otrasie, ak teda ten sektor pôjde do krachu, čiastočne do krachu, ak sa znehodnotia úspory a podobné veci, budú nepokoje. Nemci ale hovoria, tie nepokoje prídu aj tak. My si len kúpujeme čas. A rastová proexpanzívna politika čo znamená? Znamená len jednu vec, vážení, to si treba uvedomiť, či to bude filozof, sociológ, psychológ, ekonóm, historik, či technici. To znamená nič iné, než nové zadlžovanie. A od koho? Zo zdrojov súkromných investorov. Čiže tí súkromní investori vám z jednej strany požičiavajú, z druhej strany to koleso vášho zadlžovania zväčšujú. A už len posledná téza, viem, že som dlhý, len, jak už bolo povedané, nedá sa úplne krátko vážne a zložité veci povedať, tak geniálny ja nie som, tak veľký talent nemám. Posledná vec, Grécko nie je náhoda, to je diverzia, to je celý ten prípad Grécka, je použitie z Lenina metodológie najslabšieho článku. Američania robili len jednu vec. Áno, z jednej strany podporujeme Európu, lebo potrebujeme, aby bola v NATO a podobne, aj tie integračné a projekty eurozóna, potrebujeme ju na globalizáciu celého sveta, aby sme neoliberalizmus, to znamená tú slobodu bez brehu, všade implantovali a v týchto vodách predsa vieme najlepšie loviť, nie? Dolár je svetová rezervná mena, referenčná mena. OK, to bolo, kým Amerika ešte bola reálnou ekonomikou, ktorá niečo produkovala, ale Amerika sa stala tým viac špekulatívnou ekonomikou s virtuálnymi financiami, s obrovským zadlžovaním sa a s obrovskou mocou Fedu. State Department nemá dosah na túto politiku, kvôli tomu už niekoľko prezidentov zobralo. Takže Grécko bola vedomá účelová diverzia a systém ako funguje? Funguje tak, že máme na scéne so štátnymi dlhopismi, máme za prvé svetové investičné banky, ktoré cez londýnsky klub špekulantov nakupujú dlhopisy. K ním sa prifárajú ako ďalší členovia konzorcií, konzorcium je združenie, kedy vedúcim konzorciom je spravidla nadnárodná svetová investičná banka a k nemu sa prifárajú 3, 4 a 5 a rozkupujú jednotlivé emisie. Prvne táto emisia sa takto pripraví, tak túto emisiu pripravujú tzv. Aranžéri, čo sú subjekty tie isté z toho transnacionálneho bankového sektora, spolu s ratingovými agentúrmi, ktoré sú vlastne sesternicami a bratrancami týchto istých bankových finančných nadnárodných korporácií. A celý tento systém vlastne takto funguje a toho, kto je morálne najslabší a intelektuálne najslabší, a tie južné národy nie sú tak logicky precízne, jak sú germánske národy a severské národy, tak táto metóda najslabšieho článku tam zabrala. Môžem vás prerušiť? A už som aj na konci, naozaj som dlhý. Ďakujem za vašu trpezlivosť. Téma bola vaša téma. Takže sme zaskončili pri génoch. Tak vám to poviem, práve v tej knižke Beckera a Lesa je veľmi zaujímavo postavený problém, že prečo sa stalo Grécko obeťou ratingových agentúr, keď v oveľa horšej situácii aj z hľadiska verejného dlhu bolo Írsko. Ale nemalo sociálno-demokratickú vládu. Hej. A je tam veľmi zaujímavé vysvetlenie, že prečo to bolo Grécko a nie Írsko. Hej. Hoci objektívne to mohlo byť práve ako naopak. Hej. Čiže to slovíčko severný, južný, ako vám to pekne vyšlo na záver, má pomerne jednoduchú asociačnú metaforickú schopnosť, ale vzhľadom na ten fakt, ako vám hovorím, tak to protestantské Írsko malo tieto problémy. No a je tam aj vysvetlenie, ja ho nebudem hovoriť, lebo oplatí sa tá knižka prečítať, takže ju čítajte, hej, nielen učebnice. Hej. No a k tej vašej ako otázke, znova je tu, ako sa hovorí o novej úlohe Európskej centrálnej banky, ktorá by mala získať vlastnú ratingovú agentúru a stať sa nezávislou na tých iných ratingových agentúrach. Ja si myslím, že to, čo ste opísal ako status quo, nemusí byť status quo o pár mesiacov alebo o pár rokov. Čiže ten problém je presne tak, ako uvedomovaný, ako ste ho stihol ako povedať.
Čiže záleží, aká koncepcia Európskej centrálnej banky sa presadí, ale je tam aj vízia vlastne ako ratingovej agentúry. Hej. A myslím, to bol aj minister financií Schäuble, ktorý povedal, že on už neberie prognózy ratingových agentúr ako minister financií vážne. Hej. Takže ten moment toho odpútania sa je tiež ako evidentný. Ako som povedal, sme na rastesti, uvidíme, ako to pôjde ďalej. Dobre, posledná replika, pán profesor Haluška. Proste k systému, pán docent, aby ste vedeli, my sa rozprávame, pretože si vymieňame názory a myšlienky, my sme študenti, ktorí chodia na večer otázok a odpovedí nejakého významného predátora.